Čo sa páči? Mne sa páči napríklad, že sa teraz ten kaštieľ začal prerábať, lebo dosť to bolo dlho, že sa to nechalo len tak a nič sa s tým nerobilo, zbytočne tam iba chátral, tak to sa mi páči, že teda už to mesto začalo to nejako riešiť. No a trošku ja by som zmenila výbeh pre psíčkarov, pre psíkov, pretože chodievajú na kalváriu a ľudia sa na to sťažujú, že sú tam výkali a v podstate nemajú kde chodiť venčiť tých psíkov. Tak to by som ešte trošku nejako vymyslela, no ale inak je to v poriadku. A výbeh, akože by mali vlastný výbeh niekde zvlášť, nejaké miesto, kde by mohli chodiť, alebo ako v park, alebo? Také niečo, pretože kde by vlastne iba tí, bolo by to miesto pre psíkov. Kde vlastne, no lebo psíkov je teraz veľa, väčšak aj v Žarnovici veľa ľudí má psíkov a nemajú v podstate ani veľmi kde chodiť venčiť, väčšak ja to viem sama, ja mám tiež psíka a je to také komplikovanejšie. Ja sa vrátim k tomu, to čo som už možno aj v minulosti, ale určite vedia aj zamestnanci na úrade, že som inicioval, aby sa otvoril nový územný plán a aby sme teda tento pôvodný a potrebujeme ho totiž to upraviť, respektíve úplne nový schváliť. Hej. Pretože tento, ktorý momentálne je platný, už je nedostatočný vzhľadom na to, že roky naspäť sa neriešil, rieši sa len nejak parciálne, skôr by som povedal nesystémovo, nekomplexne. A tými zásahmi do neho už jednoducho nastal čas, že musíme to zastaviť a musíme otvoriť ten územný plán, schváliť nový na novo. S tým, že bude jasne zadefinované zastávané územie, pre aký charakter a typ výstavby. A keď tento budeme mať schválený, pretože momentálne my už nemáme kde bývať a stavať, hej, a nie len psíkovenčiť, tak musíme najprv rozhodnúť o tom a schváliť teda v zastupiteľstve, kde sa bude ďalej rozvíjať Žarnovica. No a potom sa rozhodne o tom, kde tí, čo tam budú bývať, budú venčiť tie svoje psíky. Ale v princípe exkrementy sa zbierajú aj vo voľnom výbehu. Normálnom, veď nie je nikde zakázané, ani po zelených plochách nikde nie je zakázané. Akurát je povinnosť vždy toho, ten exkrement zlikvidovať. Exkrementy sa musia zbierať všade, aj vo voľnom výbehu. Takže nič sa tam nezmení, akurát, že ako keby každý počítal, že toto je ten výbeh a tuto budeme všetci oficiálne chodiť. Ale dneska to nie je zakázané pri tej istej povinnosti toho majiteľa, že tie exkrementy jednoducho musí zobrať a uložiť tam, kde to musí. Takže v princípe hovorím, až pani prednostka momentálne teraz majú nejaké iné riešenie pripravené, pokiaľ bude schválený, treba sa opýtať jej, ale ja, čo som riešil psíkov, určite nie. A ja som povedal, že musíme ísť do nového územného plánu, jasne si zadefinovať, aby bolo minimálne aspoň tých 20 rokov dopredu každému zrejme, čo s týmto mestečkom, kde sa budeme rozvíjať, ja neviem, kde môže byť priemysel, taký, onaký, služby, kde teda budeme budovať nejakú tú následne infraštruktúru, pretože aby to nebolo také skutočne bez ľadu a bez skladu a potom budeme prekvapení, že navystrajeme hlúposti a potom sa s tým nič robiť. Pretože ja poviem otvorene, až teraz sme sa dostali k tomu územnému plánu, pretože vlastne doťahovali sa veci z minulých rokov, ktoré neboli doriešené. Základné veci, infraštruktúra nedobudovaná. My tento rok pripravíme tie chodníky, cesty, rozšírenie kapacitne, pretože to, čo sa budovalo, ja neviem, napríklad konkrétne na ulici Osvalda sa bola nová ulica, ktorá už dnes nesplňa parametre. Hej, tak treba sa veľmi seriózne nad tým zamyslieť, že aby sme robili veci, ktoré majú zmysel a nie sú len veľmi účelové, od volieb do volieb, ale aby slúžili ďalších 20-30 rokov bez toho, že by nám to nejako komplikovalo život. A preto musíme otvoriť ten územný plán. Pokiaľ bude jasnejšie zadefinovaný, budeme vedieť, kde máme budovať tú infraštruktúru. A samozrejme, to sú také doplnkové služby, tie výbehy. Nemyslím si, že to psíky budú prvé, ale myslím si, že potom bude zadefinovaný priestor na relax aj obyvateľstva ako takého, aj s nejakou tou infraštruktúrou a samozrejme, že potom aj tie psíky tam budú niekde mať to miesto. Ale ešte raz hovorím, pokiaľ pani prednostka teraz bude mať pre vás presnejšiu odpoveď, priznám sa, ja výbehy, exkrementy neriešim. Slečna nie je prvá,
ktorá chváli mestský úrad aj celé mesto za to, že ten kaštiel sme kúpili a že pracujeme na jeho obnove, takže to nás veľmi, veľmi teší. Robíme to samozrejme radi, len nechcem plakať, ale je to tak veľké bremeno, ktoré sme si zobrali na seba, nie len čo sa týka financií, ale administratívy, ľudských zdrojov, hej, možno času a tak ďalej, nejakých komunikačných záležitostí, že naozaj, naozaj máme čo s tým robiť a aj v budúcnosti ešte budeme mať. No a teraz tým psíčkarom. Chovanie psov považujeme stále za záľubu. Hej, takže určite máme, nechcem povedať, že dôležitejšie, ale možno prioritnejšie záležitosti, a to je na mestských pozemkoch výstavbu či už nájomných, mestských nájomných bytov, alebo možno osadzovanie nejakého mobiliáru, možno vytváranie nejakých medziblokových zelených priestorov na stretávanie sa občanov alebo na nejakú zábavu, na relax, na vysádzanie zelene. Ale naozaj tí psíčkari, no zrovna na sídlisku nemáme také plochy, ktoré by sme mohli psíčkarom poskytnúť. Ak by sme im poskytli plochy niekde na iných okrajoch mesta, predpokladám, že nikto by tam nechodil. Hej, takže žiaľ, nemôžeme psíčkarom v tomto smere vyhovieť, ale dneska už technika postúpila, aj vývoj nejako ide aj v tomto smere dopredu a iste aj psíčkari vedia, že aj doma, v bytoch, nielen v rodinných domoch, sa už dá zriadiť toaleta pre psíkov. Takže vlastne možno za nie veľké náklady môžu vlastne tie psie potreby vykonávať psíčkovia aj doma a tie verejné priestranstva by tým pádom ani nepotrebovali. No a viem, že existujú aj také, asi je to nejaká novinka, teda asi len vo veľkých mestách také vonkajšie, teda kvázi WC, také slpiky oficiálne sa to osádzajú. Neuvažovali ste aj nad takýmto niečím? Uvažovali sme, samozrejme, máme aj prospekty, aj cenové ponuky, aj všeličo. Len tiež nie je to tak jednoduchá záležitosť, že len osadiť stĺpik. Hej. Musí tam byť nejaké podložie, pretože všetko to, čo tam psíčkovia vlastne urobia, sa musí niekde zbierať a možno nejako zneškodňovať. Hej. Takže je potrebné to nielen zriadiť, ale aj udržiavať, servisovať a čistiť. No a druhá vec je, že viete, z verejných zdrojov financovať možno viac menej záľubu kohosi, že čo by na to povedala tá druhá časť obyvateľov, ktorí psíkov nechovajú. Takže možno, že niekedy v budúcnosti urobíme aj anketu k tomu, že ako sa k tomu obyvateľia stavajú. Ide predsa len o časť sídliska, kde tí psíkovia vlastne majú najväčší problém s venčením. Takže uvidíme, čo budúcnosť ukáže, ale nie je to ani jednoduchá, ani lacná záležitosť. Takže treba si to naozaj veľmi dobre zvážiť. Dobre, tak ešte povedzme, aké majú kvázi možnosti tí psičkári, alebo že čo teraz vlastne majú možnosť, alebo čo teraz umožňuje VZN-ko, alebo teda neumožňuje, alebo dokonca im prikazuje práve týmto psičkárom. No, psičkári určite majú zbierať psie exkrementy. Dodávame alebo poskytujeme na klientskom centre zdarma sáčky psíčkarom, ak si to prídu vyzdvihnúť. Máme zriadené koše na psie exkrementy, ktoré sa pravidelne vyprázdňujú, takže vlastne mali by tú svoju záľubu pestovať tak, aby neobťažovali okolie. Určite potom aj to okolie bude také ústretovejšie voči ním a možno, že niečo by sa dalo aj v budúcnosti robiť. Čiže každopádne aspoň v najbližšej budúcnosti nič nové okrem tohoto neuvažujete, hej? Že by teda niečo zriadiť, niekde zriadiť práve pre túto menšinu. No, ak porovnáme to, čím sme začali, povedzme ten kaštieľ, aký to je veľký problém obnoviť a že chceme, aby to bolo čo najskôr. Hej. Ďalšie veci, ktoré už určite aj pán primátor alebo ostatní moji kolegovia často spomínajú v týchto reláciách v televízii, čo sú škôlky, hej, cesty a tak ďalej, tak ten problém s psíčkármi sa nám nezdá až taký veľký. Takže aj v tom tej preferencii možno je niekde až na takom tom poslednejšom mieste. Takže uvidíme, ako budeme stať s peniazmi, ako bude tá verejnosť naklonená také myšlienke zriadiť toalety pre psov na verejných priestranstvách na sídlisku a podľa toho sa zariadíme. Ale momentálne nie.